chvíľu. Sú chore nohy. Je smrad, je voda. Čaute, konečne sme vyrazili, je 2:30, čo nie je úplne ideálne, ale ešte som musel prevezovať kurtňu, lebo neuveriteľným spôsobom mi rezonovala, nechápem to na člne, akože mám tam 3 gurtne dané, nikdy mi nerezonujú, a teraz zrazu rezonuje, ale zas zarezonovala, budem to musieť nejako poriešiť, kúpim si asi hrubšie gurtne možno, no sú moc tenké, alebo nechápem. Alebo si tam taký platený návlek som niekde videl, aby mi to neplieskalo po strechu, jak som to tým tričkom motal. To je jedno, no. Každopádne, kam idem? Idem tam, kde už som bol, naposledy v podstate, pred mesiacom, lebo ako ste videli v minulom videu, vo vlogu, si môžete ísť pozrieť, kto nevidel, tak som proste po roku, čo od minulého roku sa chystám na Nosickú priehradu, že pôjdem tam na taký ten výbežok, ostrovček, poloostrov, čo tam je. Po mesiaci idem na ryby, po mesiaci, akože extrém, už ma išiel šlak trafiť, takže pôjdem teda na tie Nosice. Mám boilisy na testovanie so sebou, že odskúšam to tam na novej vode, proste nové všetko. Nech je úplne zmena. Takže ideme to v stredu pozrieť. V stredu som bol pre auto v servise po týždni a pol, čo bolo v servise. Takže pôjdeme to pozrieť. No tak sme tam došli a zistili sme, že tam nie je absolútne voda. Dobre, tak sme ešte pobehali tam po okolí nejaké také miesta na váhu a tak. A na druhý deň sme išli, že ideme pozrieť na Hričovskú priehradu, čo je v Žiline, že tam by to možno šlo. Prídeme na Hričovskú priehradu, tam tiež není voda. Tam je to celkovo, to vyzerá, že je to tam veľmi plitké, lebo videli sme tam proste kotvu, si pomaly v polovičke a bola tak pol metra vo vode. No a bolo tam extrémne málo vody a ďalšia vec, že od Hričova z tej strany sme vlastne chodili, tam sme išli pešo veľký kus a našli sme tam až 3 miesta, z ktorých sa dalo reálne chytať. Bude to zase niečo trošku iné a nové, tak sa na to teším. Dúfam, že aj vás to bude baviť. Nezabudnite dať odber, like, komentujte kľudne nejaké rady, vaše skúsenosti, ja si rád nechám poradiť. Uvidím, dúfam, že som spravil dobré rozhodnutie a že sa mi niečo podarí. Chcel by som fakt chytiť nejakého pekného amura. Alebo kapra. Ako mám na tento rok som si dal taký cieľ, že zdvihnúť si osobák na kaprovi, to je akože jasné, ale chcel by som chytiť rybu 20 kg alebo viac kapra. Alebo aj amura, amur by bol tiež fajn, proste rybu nad 20 kg kaprovitý, amur, kapor. Ideálne aj amura, aj kapra. Takže to je taký môj nejaký cieľ na tento rok, na túto sezónu, ktorá už je vlastne v polke. Z miestnej vody samozrejme by som to chcel, akože z miestnej, zo zväzovej vody, nie zo súkromáku. Tak. Uvidím. Mám veľké očakávania na dnes, na zajtra, na pozajtra, na tento víkend, lebo voda je tam pekná, uvidím, koľko tam ešte bude rybárov, pretože piatok cez prázdniny je dosť možné, že to tam bude fakt brutál, ale uvidíme. Takže sledujte. Dobre. Také sú iné. Ukáž. To je čo to je? Kryl?
Také šrotové sú. Také krmné, dobre. Recept je prostý. Na kilo hoven, kilo cukru. Aj tak po šrote ich je cítiť. Takéto som ešte nemal krmáky žiadne. V pohode. Tak toto dám, nech vidia chalani, že idem na to si to tu trochu nachystať. Ja som tam dal pár takých jahodových ešte do toho, že nech to mám oné. Kokos, ale sú také fakt, že iné. ako tie, čo kupujem. Ja kupujem od TB Bajcu a tie majú takú úplne inú štruktúru. Tieto sú fakt také, viac mi prídu také šrotové. To je za mňa fajn. Ako chalan som vždycky chytával na šrot. Takže ja si tu takto napučím a chcem to zaliať ešte dipom od nich. Vidíte, aký som krásne okúpaný, osprchovaný, dopotený, kým som všetko rozbalil tu a naviazal, ale mám to už naviazané. A len vám to tak rýchlo poviem, že chcem si teraz hodiť ešte, dokedy je trochu svetlo, aj keď je 5 hodín, aspoň na 2-3 hodiny to tam chcem dať na zigrik. Toto si chcem namočiť, predmočiť tieto bojlisy, aby som si z toho spravil takú majču poriadnu. A to si tam večer dám k bojke potom, lebo až večer chcem chytať na bojlisy a na mirabelky. To si ukážeme potom neskôr. A jeden mám tam, kde mám štiplavú popapku, tak to mám na 2-metrovom zigrigu. A tam, kde mám tú citrónovú, tak tu som dal na 3-metrový zigrig. A s tým, že mám ku každej tej popapke, mám ešte takú tú penovú popapku len, zigrigovú. Jednu oranžovú, jednu žltú. Podľa toho. Dobre, ja si toto takto. Teraz, ja už som to hovoril aj v aute, uvidíme, čo z toho sa použije, takže ešte toto tak zopakujem v rýchlosti, že minule som tu mal na jednu noc 30 kg kukurice. Amur sa nepodaril, takže teraz skúsime na mirabelky. A na kaprov som sa rozhodol, že budem krmiť len bojlisom a tigrim orechom teda, trošku tam zamiešam. Ale že budem toho dávať menej. No, mám tu síce 20 kg bojlisu asi, ale nechcem ho minúť určite. Chcem to proste krmiť takto, že menej, ako na to budú tie ryby reagovať. Áno, však to je nič, čo som tam dal pol kila, možno kilo. Dobre, toto si zatiaľ odložím, ale hovorím, dajú sa mi fajn. Uvidíme, ako to bude fungovať. Tu mám ešte od minula fermentovaný tigri orech. Kamaráde, to nechceš asi ani vidieť, lebo on už sa nehýbe vôbec. Ty kokos, on sa tu... A nie, to je chlapci moji, ten nádherné časy. Pozri sa na to, ty vole. Dobre, to stačí. Tam nemôže byť toho moc. Fuj, ty kokos, ale ako smrdí to riadne. To nebudem miešať rukami, ani keby čo bolo. Kamaráde, to vyzerá veľmi dobre. A mám tu ešte aj takýto krylový booster, fajnový. To sú choré nohy, to je smrad, fuj ty vole. A som zvedavý, lebo ja čo som mal kryl napríklad doteraz, tak voňal úplne ináč ako toto. No úplne, nie zas úplne, že úplne, ale toto má takú inú vôňu, neviem, jak by som to opísal, lebo však ten kryl on smrdí sám o sebe. Chystám si mirabelky. Nie na pálenie, bohužiaľ, ale na chytanie, len ide tu búrka asi, lebo zostala úplná tma. Boli sme sa akurát schladiť, bol som si oprať tričko na sebe od potu. Mám tu mirabelky, len mám tu taký mix, že aj také prezreté, aj také nie ešte úplne dobre. Tak sa snažím to popučiť. Túto si nechám na háčik. Asi. Hej. Táto je fajn, dúfam, že na ňu vstúpim. Tak snažím sa to pučiť, aby to bolo také lákavé pre tých amurov. A budem dúfať, že sa mi to podarí dneska. No, nádhera. Behom asi 15 minút taká búrka ide.
že normálne zostala tma, začína už pršať, fúka jak hovado. Nestihol som ani na tie mirabelky vyviesť, takže uvidíme. Dúfam, že sa to len prežene a že ešte to stihnem, ty kokos, že to ešte stihnem vyviesť na tie mirabelky a na ten boilies, lebo mám tam tie zigrigy, tie teraz asi úplne nevyužijem. Takže pobalili sme všetky veci, také, čo nemôžu zmoknúť a ideme zaliesť zatiaľ do bivákov a budeme čakať, kedy to prestane, lebo mala by to byť len búrka z tepla. Tak dúfam, že to tak bude, lebo tento týždeň je už úplne takže ešte to dneska musím dať na tie mirabelky na noc proste a na tie boiliesy. Kľudne aj potom to pôjdem vyviezť, len aby to prestalo, ty kokos. To tu budú iné bomby za chvíľu. Hádam, na nás nič nepadne, alebo na auto. Dobre, takže vidíme sa, dúfam, po búrke. Zdar! No, takže máme ráno pred obed, druhý deň. Včera búrka jak sviňa, celú noc úplne zle. Mal som to celú noc. To robia ryby? Alebo to tam ona. Ráno tu ináč lovil boleň, takže neviem, som myslel, že mi skočí do čola. Tuto hneď pri brehu. Keby som mal privlačovku, tak ho chytím na 100% za 3 minúty. Takto tu plieskal sa po tých rybách. No, ale to, že včera, jak som chcel ísť vyviezť mirabelky a že si to dám na boilies, zakrmím na noc, tak búrka neskutočná. Proste totál. Nedalo sa nič. Blesky tu šľahali do vody pri bojke a tak, takže kvalitka. Keď to pretichlo, tak aspoň som tam dal som stiahol tie zigrigy a dal som tam aspoň boilies a nahodil som to. Ale bohužiaľ nič do rána. Ráno o 5:00 som bol vyviesť všetko. Je 11 hodín, takže zatiaľ absolútne nič. Tak teraz rozmýšľam, že čo idem si spraviť nadväzec na 2 boiliesy. Dám tam 2 boiliesy a stále rozmýšľam, že jednu udicu dám ešte tomu možno šancu, že dám ju na zigrig. Vyskúšať, či tie ryby nebudú v stĺpci, aj keď není úplne slnko a fúka vietor. No, takže dal som si trochu slaniny s cibulou, aby sa mi lepšie rozmýšľalo. No a urobil som nasledovnú vec, že včera sa dosť vyhadzovali na druhej strane, počkať, sa mi to premotalo, na druhej strane pod brehom. Tam je taká veľká vrba, takže som sa rozhodol, že to dám cez celé jazero, dám si tam backlit pre istotu, lebo neviem, a dneska by nemuseli chodiť kúpači, ale nikdy nevieš, hen tam už ich je dosť. Na tú druhú stále váham, či skúsim ten zigrig, lebo fúka proste. Není pekná hladina, že tie ryby nebudú až tak, ale keď ho dám tak 1,2 m pod hladinu, možno, neviem, hovorím, tam ešte váham, ale s týmto takto na 2 gule ďaleko od háku chcem ísť na druhú stranu k tej vrbe a rozhádžem si tam, trošku mi zostalo z krmenia, čo som si včera chystal, namáčal, tak hodil som do toho asi 2 hrste ešte celých boiliesov. To tam len hodím a dúfam, že to vyjde. Hovorím, včera sa tam veľa vyhadzovali ryby, tak uvidím, lebo zatiaľ je to bieda a nemôžem ísť bez ryby domov predsa. Takže dal som tam 2-krát kryla tohto suchého a boiliesy dnes na tejto výprave mám od Speedy Bites. Skúšam, že či sa na ne niečo podarí. Zatiaľ sa mi nejak štruktúrou a vôňou celkom páčia, lebo tie krmné napríklad sú také dosť šrotové, ale majú aj dobrú arómu, to je v pohode za mňa. A ľúbia sa mi hlavne tie dipované, že je na nich nalepený ten dip a môžeš to normálne chytiť do rúk a nesmrdíš potom ako tchor ešte 2 dní. Sú také
také iné sú ako tie, čo som používal doteraz. Proste uvidíme, ako budú ešte fungovať, ale zatiaľ takto na prvý dojem sú také, hovorím, sú inakšie. Tak by som to nejak nazval, lebo neviem to úplne pomenovať v čom všetkom. Tieto chytacie sú tvrdé, jak fras, čiže tie vydržia určite dlho. A hovorím, a majú aj tú vôňu takú trošku inú. No a ešte taká vec, že sú to 22 tieto gule. Nie sú to 20, ale 22, čo je fajn. Ideálne by boli 42 za mňa a dve by som tam dal najradšej. Dobre. No som zvedavý, ty kokos. Idem pre rybu, ale fakt to bolo po chvíli, jak som to nahodil. Fúha. Dvakrát kryl 22 si zobral. Ako 20 kg nemá. 20 kg nemá, ale 10 by mohol mať. Hlavne, aby som ho vyťahol. Radšej nech sa unaví trochu. A zase som si dal aj svoju obľúbenú montáž, svoj obľúbený nadväzec s tým vyklopeným háčikom, vykloneným. A dal som aj brutálne ďaleko od seba, od háčiku ten boilies. Kokos, ale akože nedá mi to zadarmo. Jak na začiatku neťahal, som myslel, že to bude taký nejaký násaďák. Tak sa celkom... A ja hlavne nechcem oňho prísť, takže radšej mu trošku povolím. Nech sa ešte unaví. No a toto sú momenty, kedy by som potreboval 3-metrovú údicu. No, počkaj. Ten je pekný. Som zvedavý, koľko bude mať. Koľko typuješ, že bude mať? Ja myslím, že bude mať tiež tak 14. No. Dobre, som špinavý celý, ale to nevadí. To patrí k tomu. Dáme 0 a potom dáme minus podložku. Nevidím, koľko tam je. Ty vole, neviem ho poriadne chytiť. To je on. Na 2x kryla 22 z druhej strany. Spod lipy. A zabral do hodiny. Možno aj do 3/4. No nič, no mal som taký záber pred chvíľou, že mi to dvakrát píplo a pozri sa na toho dementa. Ale aký je krásny, sfarbený. Ale pozri sa na dve 22 gule, ktoré mám 6 metrov pod háčikom a ten idiot sa tam chytil. Dobre, ti je. Ešte ma ideš skúšať? Ma nehrej, fakt, lebo ťa zavesím na slnca na druhú udicu. Ešte sa mi tu omotal do toho. Fuj, hnusný, slíz, nechutný. Ale, pozri sa na to, krásne do spodnej pery. No tak utekaj ty, blázen. No dobre, no aj toto sa dá chytiť na 2,20 gule. Pozri sa proste, ako to mám ďaleko. Na schvál kvôli debilom, pleskáčom. A furt málo asi.
Nič, idem to previesť. Nech to tam je. Nech to ide. 5 minút. Ja som to teraz zaviezol. OK. Opa. Dobre. Druhá udica. Ale dobre, ľúbi sa mi, že tí ryby aspoň nejdú do tých kríkov tam, že v podstate išla tá ryba zas na vodu. Regulérne som to tam mal 5 minút. Dlhšie to tam asi nebolo, jak 5 minút. A ten bude malinký. Ešte zabral, ešte som ho nevidel, ale mixuje sa dosť, takže asi bude maličký. Nechoď pod čln, kámo, ne, že si zlomím udicu novú. Ó, ten je maličký. Ó, ten sa trepe jak blázen. Aj chalani vedľa, tí chytajú jak blázni tiež, ale oni tu sú už asi dlhšie. Ale z toho člna takto si vyťahovať tie ryby je bomba. Ten je malý. Oproti tomu, čo bol predtým, tak je oveľa menší, ale ide o to, že fakt ten záber prišiel za 5 minút. Ja som odložil udicu, chytil som telefón do ruky a niečo som si išiel pozrieť a hneď bol záber, ale bojuje. Aj keď nie je veľký, ale bojuje. Ako poriadne som ho ešte nevidel, ale podľa toho, jak trepe hlavou, tak veľký nebude. No. Ale aspoň súboj. Kokso. Krásne pracujú tie udice, fakt som s nimi spokojný. Ináč. Len by som potreboval aj nejaké 3-metrové asi na takéto rybačky. Lebo tá 3,6 v tom člne není úplne. Fúha, ty vole, aha. Akože bojuje, no. Bojuje, ale je cítiť, že sa trepe moc, takže. A nemôžem ho ale zdvihnúť, akože drží sa pod vodou v hĺbke. No poď hore, poď. Pomaličky. Pomaly, ale isto. Ty vole, ale fakt bojuje. Jak blázon. Ja si môžem rozprestrieť aj podberák, že? To by som mohol, akože. Hopa. Nech to tu mám. No už poď k hladine. Ešte som ho nevidel celého, len som videl odlesk a hovorím, trepe sa moc, takže veľký isto nebude. Ale možno, že to bude lisec. Preto tak bojuje. Bojuje fakt, že brutálne. Mám 3-librové udice, ale ako dáva riadne. Ako sa za jeho nemôžem zdvihnúť, fakt je úplne. No poď tu, teda dá. Aha. Po 5 minútach fakt od nahodenia a zase si zobral 2-krát kryl. Bomba, kokos. Krmím s tými krmákmi krylovými. Dobre som to bolo, tí kamene, tú udicu, kvalita. Dobre. A tento je menší, ale brutálne bojoval.
Je to tam 80-ka. Znova z druhej strany a znova na 2x kryl. Takže zatiaľ pecka. Idem ho pekne pustiť a ideme ďalej. Nech to stihnem ešte tú 20 tento víkend. Krásna ryba, nádhera. A bojovali jak blázon. Jo. Tu je ten ešte plný síl. Pustíme ho, ale nebudeme ho dávať ani do podložky. Ej, neviem, či mi neušiel. Neušiel ešte. Takýto pekný, tmavý kaprík. Dobre. Každopádne tretí po 40 minútach od vyvezenia. To je celkom slušné, si myslím. Takže idem to tam poslať znova. Ako nič. Iba dovačku som si zobral takto. Fakt, že nič. Iba pár bojliskov. Tie tu takto rozhodím. Dobre, hopa. Môžem? Takže idem dať aj druhú udicu na bojlis. Rozhodol som sa, že tak ako vozím pod tú vrbu, tak tuto vedľa tých betónov, tam je taký flek, že tam strom trčí nad vodu, celkom dosť, tak tam si to zakrmím a tam si dám takto iba jeden bojlis zatiaľ. Mám spravenú aj dlhšiu šnúrku, mám to ďalej od háčiku. Dám tam zatiaľ jednu dipovanú gulu a zakrmím si tam trochou krmných a troškou chytacích bojlisov a uvidím. Dal som tam GLM a pečeň, príchuť, tak som zvedavý. Kryl zatiaľ 3 ryby som naň spravil. Z toho druhého miesta teraz už hodinu nebol žiadny záber, lebo aj sa tam motali s člonkami a tak. A dal som to trošičku pred tú vrbu, nie tak, jak som to mal predtým, tak uvidím. Ale myslím si len, že tie ryby proste teraz išli zase trošku ďalej popri brehu alebo tak, lebo oni si myslím, že chodia a tam nájdu niečo, tak zožerú a tak. Ale chodia popri tom brehu, pretože tam nie sú ľudia, že je tam taký kľud väčší ako tuto a je tam hlavne hlbšia voda hneď pri kraji. Tuto to ide tak postupne a tam je pekne hĺbka. Takže idem to tam vyviesť a budem dúfať, že príde na to čím skôr nejaká ryba. Sympaťák, lebo ide to tak ťažšie. Alebo tam mám konár. Ale aha, ešte sú tam bublinky na hladine, lebo teraz som to doniesol a dal som si udicu do stranu, dal som swinger a hneď bol záber. A teraz kvôli túto majstrovi pleskáčovi ma za prvé bolia ruky a za druhé to budem musieť znova vyviesť. To nebola ani že minúta, lebo len som došiel s udicou a dával som si swinger a proste je tam. To je na úplne čerstvé 2,20 gule. Tak je... Normálne z neho teče ten krmný bojlis. Takže sa mi tam krmia, čo je super. A toto je 5. ryba na kryla z toho istého miesta v podstate. A teraz som tam vyviezol, jak som doniesol udicu, mal som... Hopa.
mal som pleskáča hneď, tak som to bol previesť a vyviezol som to, že idem si naviazať fluorokarbon, tento šokač, nový na druhú udicu, len som to chytil do ruky a už som mal záber a mal som tam kapra a normálne, regulérne z neho teče ten boilies. Poď to natočiť. Aha. Aha. Tu z neho, normálne to z neho. Vidíš? Aha. To z neho vyteká ten krvný boilies. Super, funguje to úplne brutálne. Kokos, normálne tie ryby to aj hneď rýchlo trávia. Že proste tam sú a žerú. Lebo teraz zakrmujem len tak, že vždycky, keď idem vyviesť, tak tam hodím zahrsť toho krmného boilisu. O, ešte vám ho raz ukážem. Taký pekný, príjemný, takých 70 má cca. Nebudem ho vážiť, merať teraz. Nič. Idem to tam poslať ďalej, nech prídu aj tí veľkí, keď sú tam títo. Krása. 5. ryba. Jednu som teda vypol, ale 5 som zdolal. Takže super. A to krmenie, tie krmné boilisy fungujú brutálne. Normálne z neho tiekol ten krmný boilis. To sa tak rýchlo sa im to rozpustí v nich, že normálne to z neho tieklo. Bomba, vždy tam hodím len zahrsť. Idem na to, hneď, znova. Čo, som si, že vymení čokač, však on je ešte v pohode, podľa mňa. Taký kučeravý trošku, síce. Takže trošku dosť, hen tam ho mám úplne takto. Ale však čo, veď, mám ho ešte len... Kokos, kedy som si dával nový šokač? To už bude nejaký ten mesiac, 2, 3. Neviem, či v Opatovciach som si tento nedával. Napíšte mi do komentu, že ako často vymeníte šokače. Alebo šnúru šokovú, neviem, tá teda ako šokovú šnúru som nikdy nepoužíval. Používal som tento vlasec, ale napíšte mi, že ako často meníte vy. Že či už hneď, keď sa vám takto zatočí, že či to meníte, alebo až čakáte, kým je to odraté, alebo poškodené. Ale hovorím, jediné čo s tým je, že je to také kučeravé, ináč absolútne není poškodený ten fluorokarbonový šokač. Takže napíšte mi kľudne vaše nejaké skúsenosti a poznatky s týmto. A nezabudnite mi dať odber, like a úplne super by bolo, keby ste mi dali ešte aj follow na Instagram. Nechaj tam trošku to pohnem. A ešte mám taký dotaz, že či si brúsite háčiky. Bo ja som si kúpil z Číny brúsku na háčiky a je to akože veľký rozdiel, lebo aj teraz už som mal ten háčik taký tupší, ten hrot. A párkrát to prebehnem a mám to zase akože parádne ostré. Nikdy som to nerobieval predtým a teraz hovorím, som to začal robiť a myslím, že to je fajn. Aj to mi môžete napísať, či používate brúsku, nepoužívate. A tu mám iný typ háčiku, ten mám trošku menej vyklopený, ak som mal ten druhý, lebo ten som utrhol, ale spravím si to znova tak. A znova, 2-krát kryl, aby ste verili, že to nechytám na pelety. Takto to tam posielam každý raz. A idem to poslať znova. A ešte počkať. Pozrite sa, to bola 5 kilovka. Koľko ešte mám? Ešte mám skoro polku. Takže vždy len takto vezmem. Len tak, že do vačku. Takto 2, 4, 6, 8 guličiek. Hop, jedna mi padla. 7. Či nájdem ho? Sa mi smeje na mojom nešťastí. Dosť, že teraz som mal rybu a niekde sa mi tam zamotala a som mu nevyťahol. Konečne som si namotal šokáč na druhú udicu, ktorý sa mi práve teraz ešte domotal aj do navijaku. OK, tak ešte som išiel, proste tu som sa postavil, že idem si tu prevliecť šokač cez očka, tak som tu zakopol a takto krásne som si tu rozdal celý box s vecami. Nádhera, takže môžem si to ísť pospratávať a naviazať. Ale tuším, sa mi vypol na tej bojke za tej. Jasne, vypol sa. A nie, je tam. Jo, to je malinký. Dobre. Je tam ďalší kus. Znova spod brezy. A je to lisáčik, tak som ho zobral. Ale bojoval krásne. Fakt, že som si zabojoval s ním.
Koľko z toho podberá, ako sa to tak na hovno tie ryby tu vyberajú. Pekný je. Som hovoril, že je malý, ale tak akože je pekný. 70 má, možno aj cez 70, ale ja som si dal taký cieľ teraz na väčšiu rybu, tak mne sa zdajú všetky potom také, že sú malé, ale ináč je krásny. Krásny lisec. Parádny. No nič, zase dvakrát kryl. Paráda z toho istého miesta. Idem to tam vovaliť. Dobre, je tam furt. Ale hovorím, no ono, nepoznám ani hovno takto na tú diaľku, na tých 140 metrov skoro. Takže či tá ryba je väčšia, menšia, alebo čo. Ono to vidím až tu, ale asi nebude, lebo je to pri hladine. To bude nejaký športovec. Laďas, ale nevadí ma. Lepšie ako nič. No poď. Však lebo bojuje jak blázen. To je lisec. Dobre. Krásne, mne sa tí listy tak páčia. Hrozne. No ty kokos, tak není taký malý, jak vyzeral. Krásny. Krásny lisec. Takže šup s ním do vody. Aha. A čo teraz, ty vole? Tento tu začal bojovať, čo je pri brehu. A henten... A jazdu aj ten spravil. Ja ho treba tohto vyťahnuť hlavne. Toho už mám pri brehu. Dobre, prišla tma, prišiel jeden záber, na šupu hneď druhý, takže takto no. Z toho druhého miesta, čo som začal voziť, kde chytám na mušlu, tak prišiel tento drobec, ale hneď na šupu, jak som ho vyťahoval, nešiel som ani do člna, aj to je šťastie ináč, že som nešiel do člna, tak hneď prišla jazda z druhého miesta spod vrby a takýto krásny lisec, pekný. Bojovný, takže úplná bomba. Super vec, ide to jak seviňa. Akože to som nedúfal, nečakal, že to takto pôjde. Idem ich pustiť a idem to tam poslať znova. Nech sa to hýbe. Dám im to takto. Tento blbec, on pláva opačne. A ostal tu. A tento. Ale ako to sú pekné ryby, to má cez 70 má ten kapor. To není zase úplne, že by bol malý. Pomôžem mu trošku?
tam znova z toho druhého miesta. Už pekná ryba, ten predtým bol maličký, tento už je pekný, ten má aj tak okolo 80. A dal som tam dve tie GLM pečeň boilisy. Takže funguje aj jedno, aj druhé zatiaľ veľmi dobre. Takže idem ho pustiť, nech to tam môžem zase zaviesť na druhú stranu a dúfať, že ešte príde ten vysnívaný 20 kg. Kokos, no, 80. To je pekná ryba. Dobre, môžeme, hej? Ďalší z miesta, ktoré som si rozkrmoval ako druhé a kde dávam GLM príchuť. To druhé miesto pod vrbou zatiaľ je ticho. Asi tam mám pleskáča, mám taký tichý dojem, lebo som tam mal taký pípanec, takže poviem aj to asi prehodiť. Potom neskôr musím ísť prepísať, lebo toto je posledný dnešný, je 23:50, takže idem ho pustiť a prepísať a valím to tam naspäť. Si úplne ty není tu voda, jak si nevšimol. Naozaj na hlavu? Minútu vydrž. A ideš do Dobre. Poďme. Ďalší, neviem ani koľko je hodín. Noc je proste. A tak už to nejdem ani vyvážať zase na kryla, dvakrát kryl spod vrby, takže tak. Idem ho pustiť a láhnuť si na chvíľu a uvidíme, ešte možno príde na druhú udicu ryba a budeme vidieť. Čaute, máme tu nedeľu, trošku predčasne ukončujeme rybačku. V noci ešte boli dve ryby, jednu som vypol, jednu som vyťahol. Potom už som nenahadzoval o 4:30, že sa trochu vyspíme. Ale o 7:00 som znova stal, že poviem nahodiť, teda vyviesť. Mal som strašnú migrénu, strašne ma bolela hlava. A oproti prišli chytať. Takže ako asi sa úplne nehodilo, aby som im to tam vozil s člnom z druhej strany pod nohy. Akože ani mne by sa to nepáčilo, tak hovorím si nič, aspoň sa vyspíme, možno ma prestane boleť hlava. Ale neprestala ma boleť hlava, je mi brutálne blbo, takže sme pobalili všetky veci a opúšťame to tu. Ja myslím, že zachytal som si veľmi dobre. Ten prvý deň bol taký na hovno, tá búrka to bol brutál, ale druhý deň, jak som to začal voziť na druhú stranu, tak tam to začalo jazdiť. Jazdilo mi to na kryl boilisy, 2 20 pod sebou. No a potom večer som spravil takú vec, že ešte miesto zigrigu som skúsil rozkrmiť len krmnými boilismi, takže som tam hodil po pár hrstí. Čakajte, vypnem si zvuky na telefóne, lebo proste tak, teraz mi musí niekto písať. No, že som si rozkrmil proste iné miesto, že či mi to bude fungovať aj inde, tak som si rozkrmil na druhej strane kvázi, neviem, možno 50 metrov alebo koľko od seba druhé miesto, kde som zase dával GLM pečeň, príchuť a fungovalo mi aj to. Takže za mňa super. Dával som tomu zigrigu po minulom raze, čo sme tu boli, že na tento pôjde. Kámo, celý deň som ho tam včera mal, ani ťuk proste, ani ťuk, ryby boli hore, ani ťuk a na tie boilisy mi išli. Tu, aby ste videli, ja som si na začiatku som to aj ukazoval, myslím, ale doniesol som si takéto iné boilisy na krmenie, hej, mám tu, takto som to mal ponačíňané plus celé vreco. Berem si v podstate všetko naspäť. Jediné, kde som ich dal, tak som pár ich primiešal z týchto otvorených na úplnom začiatku do kýbla, s ktorým som bol krmiť, s ktorým som krmil dokonca pri bojke, ani nie tam na tých miestach, ktoré som chytal.
A potom už som používal teda len tieto krmné boilisy od Speedy Bytesu. Toto bolo 5-kilové balenie a s tým 5-kilovým balením som si rozkrmil a udržiaval si tam ryby na 2 miestach a ešte mi trochu aj zostalo. Fakt, chytil som aj kapra, bolo to vo videu teda, nie že bude to, z ktorého tiekli normálne tieto krmné boilisy, čiže fungujú úplne super a hovorím, som to spomínal, že sú také proste iné ako ostatné, neviem to opísať, také naturálnejšie mi prídu aj s tými príchuťami. Plus som chytal tak, že som dával jednu bustrovanú guličku kryla a jednu tvrdú a toto mám GLM, tu som chytal až večer, tam toľko nechýba, ale ten kryl akože minul som polovičku z toho. A s tými GLM som nekrmil s týmito tvrdými chytacími, takže tie mám skoro celé, lebo to som len kombinoval a z tých krylových mi trošku chýba, lebo tých som tam asi 2-krát rozhodil, možno po 10 guličiek. Čiže keď si to porovnám, minulé som tu mal 30 kg kukurice, plus pelety, boilisy, všetko sme tam dávali, krmili sme jak blázni a nechytil som toľko rýb jak teraz s úplným minimum. V podstate by mi stačila táto taška, v tej som mal aj tú 5 kg plus tie chytačky a to, aby som si tu krásne zachytal tak ako to bolo teraz. Takže ja som spokojný, mrzí ma ten dnešok, mrzí ma, že som na tie mirabelky nič nechytil. Tie som tam, asi som to tam dal blbo proste po tej búrke, bohužiaľ zase inokedy a kolesa uletia. A ešte čo som vlastne, no nepodaril sa 20 kg kapor, no ale však aj tak ryby boli pekné, zabojoval som si s nimi dobre, z člna som ich vyberal, bolo to zase niečo aj pre mňa také iné a lepšie. A ako hovorím, no bohužiaľ, každý vieme, že nie vždy to vyjde tak, ako chceme, takže idem dneska skôr domov, ale tak, čo už aspoň na druhej strane som im to dobre rozkrmil, tak si zachytajú a dám. Nezabudni dať odber, like a sledovať. Čaute.